V roku 2012 uplynulo 200 rokov od narodenia významného rodaka z Turca Jonáša Záborského. Žilinský samosprávny kraj vyhlásil pri tejto príležitosti v Turci rok venovaný tejto osobnosti. Na jeho počest dal okrem zorganizovania viacerých podujatí osadiť aj nové cykloturistické šípky a smerovníky, odkazujúce na jeho pamätnú izbu v Zábori. Je to veľmi ťažké túto izbu udržať prevádzke v takom stave, ako bola zriadená. Snažíme sa, aby sme to mohli odovzdať ďalším generáciám v takomto stave, v dobrom stave. Pamätná izba leží na trase turčianskej cyklomagistrály, po časti ktorej vedie aj tematická poznávacia cyklotrasa s názvom K osobnostiam, ktoré preslávili Turiec, venovaná významným osobnostiam z turčianskej kotliny. Dnes o mnoho viac ako predtým, keď Jonáš Záborský tvoril a Slováci nemali vlastnú štátnosť, je potrebné, aby sme my, súčasníci, ktorí vďaka aj ním máme vlastnú štátnosť, môžeme rozvíjať naše Slovensko, aby sme stavali našu prirodzenú hrdosť k Slovensku na základoch osobností, ako je Jonáš Záborský a ďalší. Dôležité atraktívne miesta pripomínajúce významné postavy slovenských dejín sú aj vďaka smerovníkom v sieti cyklotrás dostupnejšie. Stĺpiky, obrázkové cyklotabulky a smerové značky navigujúce k Záborského pamätnej izbe osadil Žilinský samosprávny kraj v spolupráci s turčianskou bicyklovou skupinou na rozmedzi obcí Diaková a Draškovce a priamo pred obcou Záborie. Rodná obec Jonáša Záborského sa tak stane súčasťou významnej turčianskej cyklotrasy.